dnešnom videu som vytrol na fake miner tajného hráča a takmer som za to dostal aj ban. Dámy a páni, vás vítam pri dnešnom videu, no a čaká nás dneska šialený troll. Už som vlastne dávno nerobil nejaké šialené trollingy, vôbec na survival serveroch, no a tak som si sa rozhodol to vyskúšať na fake minery, na tajnom hráčovi, ktorého vám prezradím v priebehu dnešného videa, takže nezabudnite dopozerať do konca. No a predtým, než sa začne peklo pre hráča, ktorého budeme trolliť, tak vám ukážem dve veci, ktoré som stihol urobiť off-screen. No a jedna je práve tento dom, ktorý som určite neodkopíroval od Moona, ale páči sa mi. No a na spawne pribudlo niekoľko nových shopov, no a medzi nimi je aj tento môj krásny shop, v ktorom sú z nejakého neznámeho dôvodu zvieratá, okej. Ale čo sa deje s týmto serverom, kamo? Príde len tak do obchodu a mám tu zvieratá od Smankovca. To nepochopím. Každopádne idem vytroliť hráča, ktorý je aj majiteľ na tomto serveri, takže o to ešte horšie. No nie je to nikto iný než Studio Gulša TV, ktorý práve aj streamuje, takže ak sa mi to podarí, tak vytrolím ho práve aj na tom streame. No môj plán trolenia je taký, že všetky tieto čestky, ktoré tu má, v ktorých predáva proste itemy, tak zakopem do zeme. Namiesto tých čestiek tam dám takúto hlinu, takže čestky takto zoberiem do ruky. Itemy tam stále sú, čo som rád. Kámo, bojím sa, že stadiaľ zmiznú, ale to si zase nemyslím. A teraz si dám takto hlinu, na to dám tento item shelf a tabuly. Že akože predáva tabuly. A tam nebude čestka, ale bude tam hlina. Toto je geniálny troll. Geniálny troll, ktorý nie len, že vytrolí aj majiteľa tohto shopu a tohto serveru, ale aj typkov, ktorí si budú práve chcieť kúpiť jeho itemy. Takže vlastne to isté urobíme aj s ostatnými čestkami. No a teraz posledná čestka, takže okej, zvládol som to celkom rýchlo popravde. Kamo, bude na mňa tak naštvatý. Za toto si zaslúžim na toto video určite like, takže ak si ho ešte nepacol, tak ho určite hneď pacni ten odber, pacni ten like. Nech máme tu ďalšie trollingy, pretože nie je to ľahké robiť takéto trollingy a hlavne ich naplánovať. Zatiaľ všetko vychádza podľa plánu. Gulša stále streamuje, no a ja mu napíšem, že čo sa mu stalo s tými čestkami, že som proste prekvapený a zhodím to na to, že som práve išiel natočiť jednoducho video, že vykupujem všetky shopy, jo, takže na toto nejako zakriem, takže dúfam, že na to nepríde. OK, takže správa je posledná, ja sa idem pozrieť na jeho stream. Kamo, reálne, prečo tam nemám čestky? Navyše, keď mu to tak trvalo. Reálne chápem, čo je na tom dobre proste. Na Gulšu som neustále čakal, akurát som naozaj nevedel, čo mám od neho čakať. Či na to príde, či mi dá ban, proste som bol vtedy v úplnom zmetku. Včera, či kedy som tam tie čestky mal. Reálne, kamo, ja som tam mal toľko vecí proste. Kamo, ja tu nemám čestky, akože? Akože to čo je? Do tejto chvíle som si naozaj myslel, že môj troll vychádza úplne podľa plánu, až kým Gulša nepovedal toto. Ktorá si reálne rečkvitnem a pôjdem na SGčka. No a tak ako povedal, tak sa aj stalo. Gulša celý ten stream zrušil hru Leftol. No a ja som sa na ďalší deň rozhodol rozveseliť tým, že som mu tie čestky vrátil a ešte som mu tam dala nejaké diamanty.